testovanie ultraširokouhlého monitora Dell s rozlíšením 5120x1440 pixelov bola zároveň aj výborná príležitosť otestovať, či ho utiahne bežná grafická karta. Takže pri teste som použil túto grafickú kartu Asus TUF Gaming 4060 Ti s 8 GB VRAM. Keďže najnižším modelom v rade NVIDIA RTX 4000 je 4060, tak táto Ti edícia je vlastne druhým najnižším a teda aj najlacnejším modelom, aj keď pojem najlacnejší u grafických kariet je relatívny. Takže ako si poradí takáto grafická karta s týmto ultraširokouhlým monitorom? Zdôrazňujem, že to nie je herný monitor, ale viac menej kancelársky alebo taký bežný multimediálny, takže jeho obnovovacia frekvencia je 60 Hz. Avšak nič nám to nebráni zistiť v rôznych hrách a benchmarkoch, aká by bola rendrovacia frekvencia grafickej karty pri tomto rozlíšení. Skenovať obrazovku by nemalo zmysel pri takomto formáte obrazu, tak to budem nahrávať takto kamerou. Ja pri bežnej práci používam takúto zostavu. Vľavo je 4K monitor, vpravo je Full HD monitor. Na ňom robím rôzne demá, ktoré potom snímam priebežne cez OBS Studio a takúto zostavu mi karta GeForce RTX 4060 Ti v pohode utiahne, takže uvidíme, ako si poradí s ultraširokouhlým monitorom s takýmto vysokým rozlíšením. Skúsil som sa len tak subjektívne zahrať hru Age of Empire 2 a je to vysokohrateľné, perfektné. Dá sa tam vlastne zapnúť aj zobrazovanie FPS, ale neviem z akého dôvodu sa mi to nepodarilo aktivovať. Táto voľba bola znefunkčnená, ťažko povedať prečo. Benchmark mod má aj moja obľúbená aplikácia Forza Horizon, takže som ju zapol a samozrejme nastavil som plné rozlíšenie a samozrejme na celú obrazovku, takže spustil som to v benchmarkovom móde. Tam to chvíľočku potrvá, kým dosiahnem výsledok, takže len takto cez kameru to zatiaľ môžem porovnať, že by to určite to bude celkom hrateľné. No a ja som to samozrejme v tomto videu skrátil, takže za chvíľočku budem mať k dispozícii výsledok. No a vidíte, že v podstate tam tá frekvencia sa pohybuje niekde okolo 80 fps, čiže na ten limit 60 fps, čo mám na obrazovke, sa to dá úplne v pohode hrať. Skúsil som nastaviť rozlíšenie 3440x2160. Neviem, ako sa mu to podarilo, keď ten monitor má na výšku menšie rozlíšenie, ale výsledok je v podstate taký istý. No a teraz Flight Simulator, no to je úžasný monitor, takýto širokouhlý vzhľad. V developer mode sa dá nastaviť aj zobrazovanie FPS a ďalších parametrov, ale už takýto letný pohľad na hru, proste keď si človek trocha zalieta, tak je to perfektné. No a vidím, že tam je okolo 85 až 95 fps obnovovacia frekvencia, taktiež pri rozlíšení, ktoré si systém implicitne nastavil. No a je to vysokohrateľné, takže na hernom monitore, ktorý by mal dajme tomu 144 fps, by to bolo úplne perfektné, takže v podstate aj pri tejto hre, ktorá je hodne náročná na grafiku, si táto grafická karta poradila. No a teraz vyskúšam benchmark Heaven, takže pri implicitne nastavenom rozlíšení je frekvencia rendrovacia okolo 75 až 85, pri rozlíšení 2560 na 1440 to stúpne na približne 200. Vyskúšal som to aj na druhom počítači s Linuxom, kde je grafická karta RTX 4060, ale základný model, čiže bez prípony Ti. Aspoň uvidíte, aká je výpovedná hodnota benchmarkov, takže mám tento benchmark na Linuxe a na menej výkonnej grafickej karte. No a taktiež subjektívne
je zobrazovanie veľmi plynulé. Taktiež neviem, aké rozlíšenie si implicitne nastavil. No a obnovácia frekvencia je tu okolo 120-130 Hz, takže ťažko povedať. Teraz skúsim 3D Mark a benchmarkový test Speedway. Najskôr na 4K monitore, aby som získal nejaký referenčný výsledok. Takže tu je skóre 3192. Uvidím, ako sa mi to bude javiť pri iných rozlíšeniach, ktoré dokážem nastaviť na ultraširokouhlom monitore. Takže nastavím najprv najvyššie rozlíšenie 5120x1440. Vidíte, že tu na už aj takto pri snímaní cez kameru vidno, že to trocha trhá, takže no chvíľočku sa pozriem na detail na FPS, ktoré sa mi tam zobrazuje v dolnej časti, tak to by som to odhadol na nejakých 14-15, no je to vyššie okolo 20 FPS. No a skóre pri tomto rozlíšení je 1998 a je to podstatne menej, keby to bola hra hrateľné ako na 4K monitore. Teraz skúsim rozlíšenie 3440x1440. Beriem také rozlíšenia, ktoré majú na výšku 1440, čo je natívne rozlíšenie toho monitora. Tu mi už FPS stúplo okolo 27 a skóre je už 2754. No a pri rozlíšení 2560x1440 tu mám FPS okolo 31-32 a tu už bude skóre, mi to tam 3187. No a ešte skúsim nastaviť pre zaujímavosť rozlíšenie Full HD, čiže 1920x1080 a pozriem sa na FPS, čiže tu mi je to už okolo tých 40 vyrendrovaných snímok za sekundu. No a tu na už bude skóre 4056. Takže toľko k syntetickým benchmarkom. Takže keď to zosumarizujem, tak pre tento monitor, ktorý má frekvenciu 60 Hz, tak takáto grafická karta v podstate druhý najnižší model RTX 4060 Ti úplne stačí. Keby niekto si zainvestoval do herného monitora, ktorý má vyššiu obnovovaciu frekvenciu, tak asi by bolo treba siahnuť po nejakej RTX 4090 alebo proste 4080, čiže po vyššom modeli na bežné relaxačné hranie a samozrejme aj na použitie s rôznymi grafickými aplikáciami. Vám však aj s takýmto monitorom karta NVIDIA GeForce RTX 4060 Ti, napríklad takýto model od Asusu tu v gamingu úplne stačí.